Na, schneller, Junge. Tam gdzie ciecie woda. Ale tam jemnie. Trzymaj, Moncza, trzymaj! Nedalo by sa tak dohodnúť, že je tak, keď bude viacej vody, že nám zavoláte? Na rok. Však to je také, nie? Čo to sme na hraniciach? Ideme sa fotiť a tu už aj končíme asi, nie? Nie, brucha, že tvári sa, akože nie, že tu bude sedieť ako rapucha. Hop. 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 Tu kade ideme? Mňa aj voda posunula. Vy ste tam suché vzadu, že? Ale no. Vôbec nie. Ešte sme nevystúpili k nej.
Ja s tebou len za dobre. Na to už dávnejšie prišla. Ticho, no teraz mi to zase musí rozprávať. O 11. večer SMS-ka pozerám. Čo by si povedala na toto? Mal sa neviť telke, sa zaujímavé obyvačky. Ale dobrý vodič musí aj čúvať vedieť, no. Aha. A to je kľúče a hora. A vy chodíte váh aj tam pri tom starom hrade? Tam, kde je Margita Besná? To ako tam vyzerá? Padlo
dobre, no super. Je tu červené tam ide. Pravo. Pravo. Dopredu. Na túto stranu, no večak tu na vedľa máš. Dobre, a vyhodíme ho hore. Dobre, ľudí. Ide. Ide. Vydýchame. Zajdziemy.